Je to ďalší diel série Scratchcup. Riešime tu úlohy, prípravné úlohy na túto súťaž. Oficiálna stránka, prípravné úlohy na súťaž a čaká nás prípravná úloha číslo 17, rad stromov. V projekte je obrázok 4 stromov medzi kostýmami. Je veľkosť šírka 99-98. Po štarte programu vytvor vedľa seba rad 7 stromov tak, že každý z nich bude mať náhodný obrázok. Nevyužívaj klonovanie. Na výber kostýmu použiť nahranie menia kostýmu náhodným číslom. Takže dáme udalosť, po kliknutí na zelenú zástavku dáme zmazať, pridáme si blok pero, zmažeme obrazovku, skočíme na náhodnú pozíciu, takže dáme skoč na, nie náhodnú, ale dáme presnú pozíciu niekde na kraji. Pozrieme sa, čo to je, musíme dať ešte ukázať, to by mal byť zlat, ukáž sa. Dobre, a ten strom vyzerá byť celkom veľký, tak ho aj zmenšíme, tu by mal byť tiež zlat, nastav veľkosť na 50% a pozícia minus 188, minus 22. Keď to nám teraz, aby to tam už malo byť nastavené, vyskúšame si to, dobre. A teraz budeme opakovať 6 krát, pretože má byť 7 stromov, ale jeden bude originál a zvyšok budú pečiatky, takže 6 pečiatok. Takže opečiatkujeme to, to nájdeme tu. Potom sa presunieme o takú 50-ku a dáme náhodný kostým. Takže ten náhodný kostým bude v zlade. Zmeni veľkosť pozadie kostým. Dáme tu hneď, bude ten náhodné číslo od 1 do 4. Vyskúšame, či to bude fungovať. 2, 4, 6, 7. Malo by to byť v poriadku. Možno, že môžeme dať náhodný kostým aj hneď na začiatku, aby nebol vždy ten prvý rovnaký. Takže toto môžeme duplikovať. A chceme iba toto. Takto. Skúsime to. Zelený. Dobre, som spokojný.